Qubit konferenciu poznám veľmi dobre, začínala v Prahe, v súčasnosti som veľmi rád, že už na Slovensku sa koná druhý ročník a som naozaj veľmi rád, že tu máme viacej ako 200 ľudí, ktorí sa zaujímajú o oblasť informačnej bezpečnosti, trendov, umelej inteligencie, cloudov. Takýto počet ľudí by tu nikdy v minulosti nebol, to jasne deklaruje, že táto téma je dôležitá a ešte do budúcnosti bude oveľa dôležitejšia. Vynikajúca organizácia, skvelé prostredie, výborné témy, formát panelových diskusí takisto fantastický a naozaj sa teším z tohto ročníka a verím, že aj ďalšie ročníky budú naozaj výborné. Konferencia Qubit Tatry 2022. Tešíme sa, že sme do jasnej mohli opäť priniesť viac ako 200 odborníkov z komunity informačnej a kybernetickej bezpečnosti a vidíme, že koncept zdieľania tých informácií a tých panelových diskusí sa naozaj osvedčil. Sme veľmi vďační všetkým speakerom, panelistom a samozrejme odbornému auditoriu za to, že pomáhajú vytvoriť tento priestor zdieľania. A hoci dnes sme ešte v Tatrách, tak už na pozadí pre vás pripravujeme 10. ročník konferencie v Prahe, kde verím, že sa všetci v máji opäť v zdraví stretneme.